ako vtáča svetom sem a tam. Často blúdim bez tela a sám, vedie cez dediny, hory, mesta, kam sa ženie moja cesta, aj tak nepoznám. Tak sa túlám zas a dlhší čas, dnes mám biedu, zajtra núdzu zas. Vačok chudobný a otrhaný, nenájdeš nom často ani groš na povraz. Je to divné, predsa zavše zdá sa mi, že som najbohatší človek na zemi. Keď na jar skvitne prvý kvet, je i hneď krajší celý svet. Každému šťastím žiari tvár, keď vítá jar, orgovan vôňou prilákam, aj úbohého tu lákam, i preňho bielý orgovan dosť vône má. Jedenkrát však unavený zrak posledný krát zlietne nad oblak. Tedy zvonky kvetov šíre diali, umieračkom za zvoniami žalm zaspieva vták. Miesto drahých sviečok nad hlavou budú žiariť hviezdy oblohou. A ja tížko zaspím v smutnom poli, už ma srdce nezabolí viac v ríši snov. Tak mi dobre bude aspoň jedenkrát, večne pod zemou sa budem usmievať. Keď na jar skvitne prvý kvet, je i hneď krajší celý svet. Každému šťastím žiari tvár, keď vítá jar, orgovan vôňou prilákam, motýla na hrot tu lákam, i preňho bielý orgovan dosť vône má. Úhorná sa nachádza v regióne Hnileckej doliny, okrese Gelnica, 17 kilometrov severovýchodne od mesta Rožňava. Leží vysoko v horách, v nadmorskej výške 713 metrov nad morom. Obklopujú ju vrchy Pipitka 1224 metrov, Hekerová 1259 metrov a Pánsky vrch 1057 metrov. Všetky tieto vrchy sú súčasťou pohoria Volovské vrchy. Prvá písomná zmienka je z roku 1383, kde sa objavuje ako Oharu. Od roku 1437 je to Úhorná, kedy sa tu usadili natrvalo pastieri oviec. Preto je ovca aj v erbe obce. Obec patrila panstvu Krásna Hvorka. V roku 1828 mala obec 552 obyvateľov. Dnes je to okolo 150 obyvateľov. Už v roku 1570 získala Úhorná valašské právo. Obyvatelia sa zaoberali chovom oviec, pracovali v smolnických baniach, pre ne pálili drevené uhlie. Ženy pracovali v tabakovej továrni v Smolníku. Dedinou preteká Uhorniansky potok, ktorý sa pri Mníšku vlieva do Hnilca. Vzniká spojením vody s prameňou Hoľa, Tále a Žďár. Na sever od obce sa nachádza umelá vodná nádrž Uhornianske jazero, jazero Mieru. Postavené bolo v roku 1768 počas panovania Márie Terézie.
Jazero má hĺbku 13 metrov. Účelom jazera bolo zadržiavať dažďovú vodu, ktorá bola potom dopravovaná umelým kanálom do baní, kde sa využívala na pohon strojov a na úpravu rudy. V obci je zachovaný rímskokatolícky barokový kostol, zasvetený Sedembolestnej Panne Márii, ktorý bol pôvodne drevený z roku 1749. No keď niekoľkokrát vyhorel, prestávali ho v roku 1759 namurovaný. Vo zvonici sú 3 zvony. Zo všetkých najkrajší, si môjmu srdcu najdrahší, len teba mám. Úhorná je významným pútnickým miestom Panny Márie Snežnej. Pracovných príležitostí, ako v minulosti, aj v súčasnosti je málo. Je tu možnosť pracovať v poľnohospodárstve alebo v lesoch pri ťažbe dreva. Mnoho rodín z Košíc a okolia si kúpili opustené domy a prestavali ich na chalupy. Úhorná ponúka krásnu a nenarušenú prírodu, ako aj čisté ovzdušie. A práve v lone tejto prekrásnej prírody sa zrodili predkovia našich rodov Žolnír a Hudák, ktorí tu žili a gazdovali od nepamäti. Najstaršie zmienky o rodine našej mamy, Márii Žolnírovej, rodenej Hudákovej, siahajú do roku 1889. Rodina Hudáková bola roľnícka. Starí rodičia, dedo Ondrej Hudák, narodený 1889, zomrel v roku 1979 a baba Mária Hudáková, narodená 1892, rodená Gajdošová, príjmenie Liškár, zomrela v roku 1976, pochádzali z Úhornej. Chovali hovädzí dobytok. Dedo zvážal drevo s voľským záprahom a robil povozníka. Baba chodila do známej tabakovej továrne v Smolníku, kde sa vyrábali svetoznáme cigary Kuba. Dedo Ondrej Hudák pochádzal zo 6 detí, 4 dievčatá a 2 chlapci. Dedo bol najmladší. Jeho otec odišiel do Ameriky a viac sa nevrátil. Dedo Ondrej Hudák a baba Mária mali 6 detí. Mária, narodená 1914, vydatá Žolnírová, Anna, narodená 1916, vydatá Křížová Jordáková, Katarína, narodená 1918, vydatá Burčíková, Helena, narodená 1925, vydatá Brichtová, Gabika, narodená 1929, vydatá Klajnová, Tibor, narodený 1935. Rodina Žolnírovcov sa zaoberala chovom oviec. Pochádzala z Úhornej. Náš dedo Štefan Žolnír, príjmenie Kaľavec, sa narodil 2.10.1880. Jeho rodičia boli Štefan Žolnír a Katarína, rodená Karafa. Dedo Štefan zomrel v roku 1951. Za manželku mal Katarínu Žolnírovú, rodenú Pachotová, narodená 26.9.1886. Zomrela 15.6.1979. Spolu mali 8 detí. Mária Žolnierová, Mera, narodená 9.3.1907 v Amerike, Štefan Žolnír, narodený v Amerike,
Ján Žolnír, narodený 1911, Katarína Žolnierová, vydatá za Štefana Gajdoša, Ondrej Žolnér, Anna Žolnérová, vydatá za Juraja Džupu, Juraj Žolnér, Martin Žolnér. Naši rodičia Ján Žolnír, narodený 3.3.1911, ako mládenec išiel pracovať do kúpeľov Štós. Tam pracovala aj Mária Hudáková, narodená 29.6.1914. 25. novembra 1934 sa zosobášili. Bývali v Úhornej. Otec dochádzal na bicykli a motorke pracovať do Štósu. Mama bola domáca. Mali 5 detí. Valéria, narodená 24.6.1938, Eva, narodená 18.1.1940, Ružena, narodená 29.5.1942, Cyril, narodený 16.9.1948, Ján, narodený 24.9.1953. V lete v roku 1944 rodina Jána Žolníra odišla pracovať a bývať do Tolčemeša,